Ahoj, dnes urobíme hrozný 2D vizuál hry a spravíme z toho celkom dobrý výsledok. Len vďaka lepším farbám a osvetleniu. Farby sú všetko, pokiaľ sa naučíš tieto pravidlá, tak tvoj vizuál hry bude tak 10 krát lepší. Čiže každý môže urobiť svoju 2D hru, tak poďme na to. Tak začneme od pozadia. Nebo je modré, že? Takže dáme modrú, ja by som chcel urobiť nejaké mesto. Takže urobím takéto jednoduché tvári budov. A dáme ich sivé, urobíme nejaké detaily, takže okná. Okná sú žlté, to som vždycky vedel. A pokračujeme, spravíme ešte nejakú ďalšiu vrstvu budov. A dáme ju inej farby, aby to bolo vidieť a nezapadlo to do tých vzadu. Znova urobíme okná trošku väčšie a dáme tam tiež žltú farbu. Urobíme teraz ďalšie budovy a to bude akože nejaký ground pre toho hráča. Takže ten je samozrejme hnedý. Sú to random farby, pretože keď začínaš, tak skúšaš tie farby, ako to bude vyzerať vo výsledku. Tak to by sme mali. Vytvoríme hráča. Bude nejaký rytier v modernom meste. Takže dáme mu štít a nejakú helmu. Ešte nejaký taký detail, také pierko, jak mal Asterix. Aha, kopia nesmie chýbať. No, urobíme nejaké enemy. Ja neznášam pavúkov, takže spravíme pavúkov. A pavúci takí mimozemskí sú zelení predsa. Takže urobíme to ako nejakú inváziu mesta takýmito pavúkmi. Tak a čo by to bola za invázia bez mimozemskej lode? Takže v jednoduchosti niečo takéto. No a to by sme v podstate mali. Takže poďme si teraz zvoliť lepšie farby na to. Poďme na Adobe Color Wheel a ja si zvolím takú triadu trojkoloru, ktoré sú na opačnej strane. Mne sa páči tá červená, modrá a žltá. Takže ostatné si odstránim a nechám si to takto. Dám si to do ilustrácie. A poďme meniť tie farby postupne, čiže zase idem od pozadia, od najsvetlejšej farby po čo najtmavšiu, ktorá je pred nami. To máš ako v reále, že tie v diaľke sú menej viditeľné. A urobíme si ešte jeden layer, čo bude pred hráčom. A tomu dáme ešte tmavšiu farbu. Takže na celé pozadie sme použili jednu farbu a urobíme teraz tie enemy objekty. Mimozemskú loď by som si takto posunul hore doprava a dáme jej červené otvory, rovnako aj očitým enemákom. Už to vyzerá lepšie. Pretvoríme si ešte hráča, dáme mu tú žltú farbu veľmi výraznú, ktorá na tej obrazovke tak vynikne a to chceš, aby toho hráča bolo vidno. Spravíme mu také malé žiarenie, to sa mi celkom páči. No a teraz by som urobil nejaké tiene, takže urobíme hráčovi aj enemákom. Dáme menšiu opacitu. Trošku to ešte upravím, tam dám nejaký blur. Spravíme aj také svetlá z tej mimozemskej lode, to by mohlo vyzerať dobre. Opacitu a dám tam tiež nejaký blur. Dáme tým objektom vnútorný tieň, to bude tak trochu vyzerať, ako by tá loď svietila nad platformy. Pridáme blur, tie objekty, ktoré sú úplne najďalej od nás, sú najviac rozmazané. A čím viac ideme dopredu, tým je to ostrejšie
A rozhodol som sa, že tam aj dopredu nejaký blur, nech vynikne tá stredná časť. Čiže vytvárame takú hĺbku tomu svetu, aby to nebolo také ploché. Tak možno ešte nejaké žiarenie tej vesmírnej lode. To by mohlo lepšie vyzerať. Tak urobíme taký tieň z hora, ako máš pri západe slnka. To trošku lepšie vyzerá. A spravme týchto enemákov, že akože ich dropuje tá vesmírna loď. To by mohla byť cool mechanika. Dáme mu rovnako tieň. Tak, spravíme si nejaké elementy ešte ako UI, životy a nejaké veci, ktoré zbierame. Pridáme tomu nejaký text, počet. Ak chceš, môžeš ešte pridať takú textúru z pexels.com a to ti pridá taký vizuálny štýl tej hry. Napríklad teraz mám pocit, že je to viacej také kartónové, čo môže vyzerať fajn. Spravme si aj také cinematic bary z hora a dola. To vyzerá tak viacej profesionálne. A dajme si aj názov tej hry. Takže si dáme názov Ugly Invasion a tlačítko Štart. Základom toho je, aby si mal nejakú ideu tej hry, aby si to mohol prezentovať ostatným. Tak trochu si ešte posuniem tie layery, aby to teraz sedelo viacej. A pridám lepší glow tej vesmírnej lode, aby to bolo trošku realistickejšie. Tak myslím, že sme vytvorili celkom decentný výsledok, s ktorým sa dá ďalej pracovať. Takže kľudne svoj výtvor môžeš aj niekde postnúť. Viem, že na Slovensku a v Česku ľudia sa nejako boja postovať takéto jednoduché veci. Možno preto, že niektorí ľudia sa tvária vážne alebo dôležito a na to sa vykašli. Kľudne daj to tam, dostaň nejaký korektný feedback a ten úplne negatívny ignoruj. Takže verím, že ti toto video pomohlo urobiť svoju hru o niečo krajšiu.